Dobre, to by boli setupy na tento mesiac. OK, let's rope. No poďme sa na to pozrieť, dámy a pánové. Máme tu... Chápeš, ne? Tak, setupis. Počkaj, tu som videl nejakú dobrotu. Ukáž. A okej. No to je taký defaultík, opäť a zás, áno. Ale pozri sa, normálne vy sa s tými káblami už snažíte. Počkaj, čo? Ďalší Switch Enjoyer. Jak to má vystavenú len tú jednu Zeldu. A toto čo sa stalo? Wolverine býva s vami, bo co? A na tejto stoličke hrať dlho nemôže byť príjemné. Ale zase je to Switch setup, čiže môžeš... A je to aktuálne, lebo už máme zmenený art. Kto ste si nevšimli, máme nový banner na YouTube. Čiže vlastne keď ťa bolí už chrbát z tej hry, zoberieš to a ideš do faka. To je halus, to je veľmi rare vidieť iba Switch Enjoyera. Toto čo? Keď dáš do gíru všetky peniaze, ale nezostane ti na nabytok. Á, okej, to je update, á, takže tu tak čavo sedel na zemi s kompom a potom kúpil stôl. Os! No, pekne všetko zo spodu stola, krásota. Odkedy je Dušan na Japonsku, môj život nie je tak ako predtým. Som stále smutný a neviem, čo mám robiť. Romík, keď sa budeš nudiť, tak si zahraj tú najlepšiu hru, čo existuje. Čo? No predsa Raid Shadow Legends! Raid Shadow Legends oslavuje svojich 5 rokov. Práve preto pre nových hráčov ponúka bonusy. Ja som za všetko hovoril, že aké je to ťažké, ale vďaka týmto bonusom, ktoré môžete získať, keď nainštalujete hru cez tento QR kód, som dostal novú postavu Lady Etesu, 500 000 striebra, mnoho ďalšieho. A keď som dosiahol level 25, tak som dostal ďalších 500 000 striebra, nejaké poušny a ďalšie veci dokopy, veci v hodnote $100. A toto sú len 5. narodenín Raidu. Ja si neviem predstaviť, čo to bude o ďalších 5 rokov, keď teraz už má fakt veľa šialeného obsahu ako Doom Tower, Hydra, Live Arena, kde si môžete zmerať sily na život a na smrť v boji 4v4, mýtickí šampióni alebo Curse City, čo je jedna z najväčších raid features, kde sa budete musieť prebojať 100 stageami, aby ste ju dokázali poraziť. A najviac cool vec je Festival of Creation, ktorý bude prebiehať od marca 7. do marca 22. a budete pomocou Fusion Eventu môcť získať novú legendárnu Armands the Magnificent. A ak po stiahnutí cez náš link použijete aj promokód FESTIVAL5, tak dostanete ďalšieho epického šampióna Tyrella, 500 000 striebra a ďalšie rewardy. A to sa oplatí. Takže ak sa chcete pripojiť mne a k ďalším hráčom, použite tento QR kód, ktorý vidíte na obrazovke, použite tento kódik, dostanete kopec bonusov a poďte s nami do raidu. Ja tam už idem a je mi jedno, kedy sa Dušan vráti, lebo ja už mám čo robiť. Najlepšia hra, najlepšia. A to je ten zdedený stôl, to už všetci poznáme. Štuplový Enjoyer! Dneska vidíme úplne off-setupy. Bez podložky, s myškou, čo ergonomicky ti doláme prsty. I also like to live dangerously. A štuplový a ešte aj tento. To je starý Brunero setup isto. Hej. A tunak by som mal najväčšiu paniku, že keď niekto otvorí dvere prudko, tak ti zhodí monitor. To by som sa najviac bál, ale cením ho. To čo si, takto si dal hajzlak na foťák a tak si fotil, bo co? Ale dobré, čo, však to funguje? No počkaj, poďme na nejaké mordy, hoši, hľadáme mordy. Toto je dosť v pohode. Akože evidentne asi čisto konzolový setup. Či nie, tam je nové, či to je moja obrazovka, to je moja obrazovka. Tabletový Enjoyer, to je čo, Clash of Clans, áno. Xboxový setup, jo, Xbox má ešte aj skovaný za kompom, rozumiem. Ale keď sa na tom dá hrať, čo, netreba nič riešiť, nie? Toto by som mal schýzu jak blázon, obzvlášť v tme, ale vidno, že tuto je niekto, kto je na také temnejšie veci. A figurka mu objíma alkohol, takže dobre, výborné, toto je absint, tu máš ready. Hej, toto je nebezpečný typek. Ja neviem, čo si myslieť, či to je proste fakt, že je dospelý čávo, čo fakt akože je hrotič, alebo to je proste dieťa, čo sa tvári, že je dospelý hrotič, lebo tu má skubidu notes, ja neviem. Ja som v rozpakoch. A príručka na redstone, more. Tak teraz čo, je to starý typek, alebo je to dieťa, čo si myslíš, že je starý typek? A má tu ovládač od ponorky, ja som úplne, že... To. Sa nemáte smiať, máte mi povedať, čo z toho to je? To nič poďme ďalej. Mám spoločný pokoj s bratrem, setup na level... Aha, vy máte double. Oooo! Však ale vy nemáte setup, vy máte celú herňu? Kámo. Jo, čiže čavo má proste MacBookový setup a druhý je PCčkový a tuto je ešte nejaký taký... No, ty... Toto je dosť dobré, no, to sa aj mne ľúbi.
že to je také off, sa mi to páči. Táto miestnosť má proste úplne že jasnú personalitu. Týpek, čo má rád skatey, nejaká kreatíva, nejaký hráč a niečo ešte medzi, že tu sa asi robí produktivita ešte nejaká. To je brutálne. Dosť dobré. Fakt dobré. To je veľmi milé vidieť. Taký spoločný setupik. Podľa mňa celkom good na 14 let. Kámo, na 14 let, že good. Ja keby mám 14 na taký setup, tak si joj, nepoviem to, lebo má 14. Aha. No toto je clean. Tá tlačereň má tu malilinko sere, lebo by som do nej v kuse búchal myšou, lebo tunak máš strašne veľa miesta a tunak nemáš žiadne. Takže bol by som taký, že všelijaký, ale ináč veľmi v pohode, veľmi v poriadku. Toto je z postele setup? Či to sa niekto v deke odfotil? Je to je J-Bister. Není? Je, že? Kresliaci tablet, ready. Karambitík ready, motyliky, tak to je tako CSK Enjoy jak blázon, J-Bister. To tuto vznikajú to tie arty, hoši. To tuto vznikajú to tie arty. O, toto, počkaj, toto čo? Kaš. Á, tunak sme dodržali farby, toto sa mi ľúbi. Biele, všetko. Tuto táto druhá klavesnička, čo? Tu sme sa držali bielo, sivo, niečo, ešte aj, vieš, toto tu tunak, aj evidentne klavesnicový Enjoyer. Sluchatka, to sú XM5-ky, Soňáče VH-čkové. Veľmi cením, oceňujem, áno, áno. Dobre, toto je super, toto je super, toto je mega dobré. Custom kláves, dobre, káble, všetko, toto je takzvaný all you can eat setup, toto dávam aj claps, toto je fakt veľmi pekné, veľmi príjemný, farebne doladený setup, fakt akože, mega piekné. Tu máme tiež ďalšieho custom klávesničkového Enjoyera, no toto je tiež soli, toto je z tých, toto je z tých notebookových ten krajší, by som povedal. Taký príjemnejší. Tak by som to radšej povedal. Tak a je to tu. Hotel, výrobní hala, doma. OK, takže Čavo nám poslal 3 setupy. Jeden na hoteli, solid, ROG Ally s klávesničkou, ktorá má aj trackpad a tablet na pozeranie kontentu a druhé na hranie. Veľmi solid, akože buďme k sebe úprimní, toto je veľmi veľká halus. To je Vovko? Tak ty si blázon. Dobre, takže toto je hotelový setup, hej. Toto je prenosný setup na hoteli, chápem, oceňujem, neviem, či tam je vždy šampanské a popcorn, ale chápem, rozumiem. Potom je vo výrobnej hale rozložený. Kamo, táto klasnička sa mi ľúbi. Toto sa mi veľmi páči. Čo to je zač? Sa mi to ľúbi, to sa dá poskladať, že? Nejaká čína, skladací Bluetooth klasnice, mne sa toto ľúbi. By som najradšej, vieš čo, a dám to do tašky. To je dosť v pohode, sa mi páči, fakt. No dobré, ale hlavný setup, dámy a páni, hlavný setup, ty normálne máš ten ROG Ally ako takú hlavnú content mašinu, že tunak si to normálne hodíš do doku a proste Kámo, tak toto je prvý power user ROG Ally, čo vidím u nás na setupoch. Priekopník. Dosť dobre. Tunak máme Graffiti Enjoyera, čo tunak má Ironmanovú masku. A toto je Doomslayerová? Nice. PS4 Enjoyer, PS4 Pro vidím toto. Toto má zase takú dosť silnú personality s tými grafitami, to sa mi páči, to vyzerá fakt pohode. No ešte takto to vyzerá brutálne, takto to vyzerá fakt dobre. Takto kombi, jasné. Dobre, toto je pohode, síce ako vyzerá, že v tej miestnosti nič iné není, ale treba ti tam niečo iné ešte, chápeš? Strašne dobre, strašne sa... Koľko máš obrazoviek? Áno. Ty čo si nejaký kryptobaron? Čo si zač? Hoooo! Počkaj, teba sme tu už mali, manželka a tu je týpek, alebo naopak, jedno z toho. Že? To ty už si tu bol, len máte nejaký upgrade, ukáž. Ooo, toto je pekné, jak blázon. Toto je fakt mega pekné. Ježiš, ten DeLorean, ty Tak to je epic, jak blázon. Ježiš, tak toto je epic. Toto je strašne dobré. Dik. Ten telefon nie, toto fotiť nebudem a odblúroval. No. Nazval by som toto morda, taká časová morda, lebo Windows XP a mať tam one. Patá, tak to je veľký úlet. A tieto repračiky. To je proste dobrý úletík. Jaže, poslíte setupy a typek. Dobre. Kaž, toto máme ďalšie niečo clean. Toto je dosť v pohode, to sa mi veľmi páči. Ten čas je super, sa mi páči. Možno by som ho dal sem. Tie hodiny. Toto je fakt pekné. Toto je fakt dosť dobré.
JBL-ka Flex, výborne. Super Lighta vyzerá, že máme klávesničku, dosť dobré. Áno, áno, toto je ten veľmi dobrý. Jeden z tých veľmi dobrých by som povedal. O, tu máme editora, zvukovka ready, ale nemá tam v nej nič pichnuté, tak ja neviem, či iba na Flex alebo co. Toto je dosť dobré. Jo, Drone Enjoyer, výborne, tu máme Ronina, nejaké objektívy ready, klapka. No, tu niekto rád, joj, ten softboxik ready, výborne, monitoričky. Toto je Apple Enjoyer, to úplne vidíš, to je taký ten typický Apple Creator. MacBook pekne na monitore, tu na trackpad miesto myšky, lebo reálne, akože hádate sa so mnou, kto chcete, ale ja mám pocit, že na iOS lepšie funguje trackpad než myš niekedy. Ja reálne niekedy na notebooku, na tom mojom MacBooku, radšej editujem priamo na trackpade, než myškou. Fakt vážne. Oni na tom Apple majú tak dobre urobené tie trackpady, pritom vieš čo, taký common knowledge je, že trackpady na notebookoch sú proste fuj. No, toto je super. Toto je fakt proste pekný setup. Joj, tak tu máme tryhard gamera. Akože jednu vec chápem a zároveň nechápem. Ja som tiež mal taký ten iba vristový keyboard na WoWko, lebo tam je proste strašne veľa makrotlačitek. Ale čau ma, táto klávesnica je drahšia jak táto, vieš? A to je podľa mňa trošku malilinko waste. Ale chápem, akože keď je toto na niektoré hry pohodlné, tak prečo ne? Ale mám pocit, že sa zbytočne ukrátiš o miesto pre myšku. Ale ináč tento setup je strašne clean. Pozri sa na to. Tam máš všetko, čo ti treba. Tam ti netreba nič iné. Toto je zase taký setup, čo by som nečakal, že tu uvidím. Až? Pozri sa. Čau, pekne skované káble. Toto je Macový setup. Tu jo, tu na tom notebooku. Má tu ready tablet, má tu ready AirPods, iPhone, jasné. Xboxík ready na videohry. Jedno, čo by som tam niečo popridával, je buď nejaký obraz, alebo nejakú dekoráciu, možno nejakú umelú kvetinu, niečo. A bol by to najviac úplne taký dystopický, smooth, úplne setup. Watch Dogs setup. Taký pekný proste, taký... Ľubí sa mi, jak má pekne rovnomerne toto. Tie monitory s tými šufličkami, pôsobí to strašne tak ready na prácu, jak keby, vieš čo myslím. A tá telka je super tam, jak má ešte tie svetla za sebou. Fakt dobre. No dobre, hľadáme Mastodonta ešte na... No aj, toto je... Počkaj, to ani není, že mím, to je normálne real niekoho setup. To bol setup z Dark Webu, kámo. Tom nemáš ma jak tapetu. Dobre, mám Instagram fotku jak tapetu, výborne. O, ale ľubí sa mi, že čavo má jakéby klavesnicu kolorovo danú, jak je PlayStation 5 ovladač. To je fakt dosť dobré, to sa im fakt páči. Tu máme PlayStationového Enjoyera. Akože, teraz neviem, že či sa halúzim, ale má to bielo-čierne ešte aj s tými penami akustickými, vieš? Že to je celé také PlayStationoidné. Jediné, čo to kazí, toto není nič proti Alkanovi, ale reálne estetiku tohto setupu kazí Alkanova podložka. Hej, GG Alkane. GG Alkane. Ináč by to bolo celé krásne bielo-čierne. Fakt, že ináč by to bolo úplne krásne, pekne spolo. No tak a to sme... Dobre, to by boli setupy na tento mesiac. Áno, to by boli setupy. Ďakujem vám krásne.